Dobrý deň, žiaci. Opäť sme tu spolu a dnes si začneme vyučovať novú jednotku a to bude tlak. Dnes sa zadržíme iba na tlaku tuhých telies. Najprv si povieme zo pár vecí všeobecne o tlaku. Porozmýšľajte si trošičku, kde ste už počuli toto slovíčko, tlak, a čo ono predstavovalo. Môžeme si dať niektoré prípady, kde sme mohli počuť slovíčko tlak. Napríklad, ak ste pozorovali predpoveď počasia, vždy medzi informáciami, ktoré dávajú aj, aký bude atmosférický tlak vonku. Taktiež aj krvný tlak, keď sa chodí lekárovi, babkám určite lekár vymeriava krvný tlak. Potom ďalej, ak sa chodíva lekárovi, babkám určite lekár meral krvný tlak. Tu vidíme na obrázkoch dva rozličné prístroje na meranie krvného tlaku. Prvý je taký staršieho typu, analogný, kde takýmto jedným prístrojom sa prečíta, aký je ten krvný tlak, kým tento druhý na obrázku je trošku modernejší, digitálny a on už v sebe prepočíta tlak, aby nám ukázal na ekráne údaje, ktoré sú potrebné pre lekárov. Ďalej máme aj také prípady, že ste určite hovorili aj o tlaku v kolesách. Najmä, ak vozievate bicykel a že koleso nie je nadostač nadúchané, sama guma sa trošku poľahne a ťažšie sa vozí. Preto musíme dodávať aj vzduch, čiže napumpovať tie kolesá. Na ďalšom obrázku si môžeme vidieť autové pneumatiky, na ktorých tento prostredný ukazuje správne nadúchaný, čiže koleso, v ktorom je správny tlak vzduchu, ale ak je trošku vydúchané koleso, ono poľahne a potom vidíme, tu sú trošičku odrané tie konce na samom kraji. A ak je predúchané koleso, potom sa väčšmej poderie prostriedok kolesa. Samým tým podľa tlaku môžeme potom aj vidieť, či správne sú nadúchané tieto pneumatiky. Je sú aj iné prípady, keďže sme hovorili, že si zadržíme dnes tlak tuhých telies. Napríklad, ak ste z biológie robievali herbáriumy, rastlinky ste museli pritláčať medzi listami papiera a pritlačiť niečím, aby sa oni dorovna osušili. Vy ste vlastne vytvárali tlak, pritláčali bylinky, aby ostali v rovnej polohe. A môžeme si dať aj taký trošičku smiešný prípad, že tlačiť môžu aj topánky. Keď noha vyrastie, potom už topánky začínajú tlačiť. Vlastne noha robí tlak na samú topánku. O samom tlaku. Fyzikálne vysvetlenie tlaku a jeho matematickú podobu nám vysvetlil francúzsky fyzik Blaise Pascal. On skúmal rôzne prípady, ako závisia rôzne fyzické veličiny, a ktoré môže opísať ako tlak. Poprvé, čo si musíme zdôrazniť, je, že on si všimol, že tlak závisí od sily. Takže čím je väčšia sila, ktorá pôsobí, bude aj väčší tlak. Ale na aký spôsob? Keď hovoríme o
tlaku tuhých telies. Táto sila sa vlastne považuje za tú tiaž, vlastne ťarchu toho telesa, ktoré pritláča podlahu, na ktorej stojí. Takže táto sila, môžeme si dať aj, že je to vlastne ťarcha. Normálne, keby sme si zobrali nejakú piesočnatú podlahu a dali rozličné telesa na ňu, teleso, ktoré má väčšiu ťarchu, ono sa viacej spustí do toho piesku. Čiže hlbšie prepadne do samého piesku. Menšia ťarcha bude pôsobiť menším tlakom a neupadneme do piesku a väčšia ťarcha povolí to hlbšie upádanie. A teraz druhá otázka je, ako si istú ťarchu, čiže telesa rovnakých hmotností a inakšieho tvaru, môžeme rozpodeliť, aby mali inakšie tlaky. Druhá veličina, ktorá opisuje sám tlak, je plocha. Označíme si písmenkom veľkým S a povieme, že to plocha. Ak by sme si zobrali dve telesa, ktoré majú rovnaké hmotnosti, ale z rozličných materiálov vyrobené, predtým sme si hovorili o hustoty, znamená rozličná hustota nám dá rozličné hmotnosti pri rovnakom objeme a opačne. Dve telesa, ktoré majú rovnakú hmotnosť a majú inakšie plochy, oni inak budú upádať do takého piesku, do takej piesočnatej podlahy. Ako si toto môžeme teraz predstaviť? Zoberme si za jeden príklad kváder, ktorý je postavený na svoju najväčšiu stranu. Povedzme, že toto teraz tá plocha, toto je horná, toto je dolná plocha, ju nevidíme, strany sú A, B, C. Strana A je najväčšia, B je menšia, C, povedzme, že je stredne veľká. Takže túto si označíme plochu S1. Horná a dolná sú rovnaké. Ak teraz toto teleso obrátime na plochu S2, znamená, teraz pozorujeme túto plochu, môžeme si nakresliť teraz ten kváder takto. Takže teraz toto bude strana A, toto bude strana B a toto bude strana C. Znamená, toto nám je teraz plocha S2. Aha, toto bola plocha S1. Ak pozorujeme, že ona má nejakú svoju ťarchu, takýto kváder je priťahovaný silou zemskej ťaže. Kolmo nadolu. Ale vzhľadom, že sú rozličné plochy teraz položené, znamená, že takýto kváder bude na rozličné spôsoby pritláčať tú podlohu pod sebou. My pozorujeme vlastne len túto podlohu, vlastne plochu, ktorá je na samom kvádre. Do akého uzáveru prišiel Pascal? Ak máme veľkú ťarchu telesa, tak aj tlak musí byť veľký. Tu sme si nepovedali hneď na samom začiatku, že vlastne tlak označujeme malým písmenkom P. A vráťme sa teraz tomuto. Toto môžeme, napísali sme akože veľká
ťarcha veľký tlak. Ale môžeme považovať potom, že aj malá ťarcha bude mať malý tlak. A teraz pozrime, ako je s plochou. Ak máme veľkú plochu, my celú ťarchu rozpodelíme na väčšiu plochu, takže ona bude málo pritláčať podlahu pod sebou. Znamená, veľká plocha nám dá malý tlak. Ak z druhej strany zmenšíme plochu, ako čo sme tu obrátili kvázer na tú najmenšiu stranu, túto tlak potom musí opačne tomuto byť väčší. Z tohto prípadu si môžeme potom ukázať aj takto. Matematická závislosť z tohto, ktorá vyplýva, že keď hľadíme, že sila pôsobí na nejakú plochu, vidíme, že len táto plocha teraz tu pôsobí tlakom. A práve z tejto závislosti, čo sme doteraz naviedli, veľká sila, veľký tlak, ale veľká plocha, malý tlak. Že plocha je recipročne proporcionálna tlaku. Odtiaľ vyplýva, že tlak je definovaný ako podiel sily a plochy, na ktorú tá sila pôsobí. Pozrieme si teraz ďalšie. Na tomto obrázku vidíme dvoch chlapcov na lyžovačke. Jeden sa spúšťa z brehu na lyžiach a druhý iba kráča. To, čo môžeme si tuto všimnúť, že chlapec, ktorý len kráča, on zanecháva za sebou stopy svojich nôh. Predpokladáme, že obaja majú rovnakú hmotnosť, čiže pritláčajú podlahu rovnakou ťarchou. Ale tlak, ktorý im pôsobia na podlahu, bude väčší u chlapca, ktorý chodí v topánkach, ako u chlapca, ktorý chodí na lyžiach. Tie lyže vlastne zväčšujú plochu, po ktorej je rozpodelená ťarcha tohto druhého chlapca, a samým tým ten tlak je menší, lebo je rozpodelený na väčšej ploche. Preto on zanecháva iba maličko toho, tej cesty za sebou, ktorou prešiel, a nenaháva také hlboké stopy v snehu, ako chlapec, ktorý kráčal iba v topánkach. Práve tieto veci, čo sme si tu teraz vysvetlili, ale tu si ešte raz zapíšeme vzorec, ktorý sme mali pred chvíľou na slajde, že tlak rovná sa F delené S. Teraz sa ešte pozrieme na jednotky, v ktorých sa vyjadruje tlak. Keďže tu vidíme, že to podiel sily a plochy. Sila sa vyjadruje v newtonoch. Takže napíšeme si takto, že tlak, ale teraz si dáme takto do zátvorky, lebo budeme písať jednotky. Namiesto sily povieme, že jednotka newton a jednotka pre plochu je meter štvorcový. Táto jednotka je vyvedená tak v SI sústave, ona nejestvuje, tam sú iba základné. Meter je základná, meter štvorcový pre plochu je už vyvedená jednotka. Aj newton, to už poznáme, to je kilogram krát meter za sekundu na druhú. Tiež vyvedená jednotka. Podľa Blaisa Pascala, ktorý aj vysvetlil tento tlak, jednotka nosí názov Pascal. Tiež naháme v týchto zátvorkách, aby sme vedeli, že sa hovorí o
mernih jednotkách. Takže môžeme povedať, že 1 paskal sa rovná 1 newton, ktorý pôsobí na plochu od 1 metra štvorcového. Tu sa ešte používajú aj väčšie jednotky. Často, keď sa hovorí o voľakých väčších, mohutnejších telesách, potrebujeme použiť aj väčšie tlaky. Väčšie jednotky sú 1 kilopaskal. Prefix kilo označuje, že máme 1000 voľačoho, takže v tomto prípade 1000 paskalov, alebo 1 megapaskal, ktorý je vlastne 1 000 000 paskalov. Voľakedy potrebujeme použiť tieto väčšie tlaky. A sám atmosférický tlak, keby sme pozorovali podľa týchto jednotiek, normálny tlak sa považuje za 101 325 paskalov. Znamená, to by bolo približne 101 kilopaskal atmosférický tlak, normálny. V prípade, že potrebujeme zväčšiť alebo zmenšiť pôsobenie tlaku na nejakú podlahu, môžeme sa vždy pohrať s tým, kde nám načí väčšia alebo menšia plocha. Napríklad na prvom obrázku, túto, čo vidíme, takýto jeden buldožer. On, keď hrabe zem pred sebou, za ním obyčajne ostáva roztrasitá zem alebo blato. A práve je potrebné, aby on neostal upadnutý do toho blata. Preto namiesto obyčajných kolies on má také husenice, ktoré jeho veľkú ťarchu rozpodelia na veľkú plochu a samým tým on potom sa ľahšie môže pohybovať. Bez tých huseníc nebol by v stave ani takou silou tiskať zem pred sebou, ale samým tým ľahko by aj upadol do mäkkej pôdy. Znamená, v tomto prípade, keďže máme veľké teleso, veľkú mašinu, ktorá je veľmi ťažká, jej tlak na podlahu môžeme zmenšiť tým, že namiesto obyčajných kolies použijeme takéto husenice, také reťazce. Z druhej strany, voľakedy je potrebné, aby tlak bol čím väčší, aby voľaké teleso mohlo ľahšie preniknúť. A toto nám je druhý príklad, kde máme vlastne, keď sa zakucáva klinec do dasky. Vrch klinca je urobený na taký špic, naostrený je, a práve preto na samom tom špice, bez ohľadu, že je klinec veľmi maličký, ale úder kladiva po klinci zabezpečí oveľa väčšiu silu pôsobenia na dosku, ako čo by, povedzme, pôsobil celý takýto buldožer na podlahu, na ktorej stojí. A to práve preto, že je sám vrch zakosený, vlastne urobený na ostrú hranatú stranu. Znamená, v tieto dva príklady presne vidíme, že môžeme po potreby korigovať, či chceme veľký alebo malý tlak. Znamená, že takéto telesa
vždy, keďže sú tuhé, oni pritláčajú podlohu, na ktorej stoja a samým tým môžu alebo prenikať do nej, alebo ostať na jej povrchu. Týmto dnešnú hodinu aj ukončíme. Vy si ešte pohľadajte o tlaku tuhých telies vo vašich knihách, prečítajte si a zopakujte si trošičku tieto vzorce a prípady, kde ste ešte počuli o tlaku tuhých telies. A na následovnej hodine potom budeme hovoriť o tlaku v plynoch a tekutinách a spravíme si aj nejaké príklady. Dovidenia.